Na vylepšenie JavaScriptu nám nestačila jedna lekcia, tak tu máme druhú časť. Najskôr, ako zvyčajne, idú veľké slova. Prvý pojem, ktorý nás bude zaujímať, je parsovanie alebo syntaktická analýza. Ide o proces analýzy sekvencie tokenov na určenie ich gramatickej štruktúry. To parsovanie nás zaujíma kvôli tomu, aby sme vedeli, že ako sa JavaScriptový motor rozhoduje, či množinové zátvorky budú určovať blok kódu, alebo to bude objekt. Z tejto vety, z tejto definície je dôležité slovo token alebo známka. Je to kategorizovaný blok textu, ktorý obyčajne pozostáva z nedeliteľných znakov známych ako lexemy. Lexem sum, typ tokenu identifikátor. Rovná sa priraďovací operátor. Trojka je číslo, plus je operátor sčítania, dvojka je opäť číslo, bodkočiarka, semikolon po anglicky. Takže môžeme prejsť na ihrisko, na TypeScriptové ihrisko, kde si vyskúšame tie problémové časti sčítanie dvoch objektov. Vidíme, že v TypeScripte nám to vyhodí chybu. Operátor plus sa nemôže použiť v súvislosti s polom. V JavaScripte nám to dá výsledok prázdny reťazec, pretože keď použijeme metódu toString na prázdne pole, tak nám to vráti prázdny reťazec a prázdny reťazec plus prázdny reťazec je prázdny reťazec. Druhý príklad, prázdne pole plus prázdny objekt. V TypeScripte máme opäť chybu, operátor plus sa nedá použiť na pole a objekt. V JavaScripte nám to vráti reťazec a tie zátvorky, objekt s malým písmenom O, objekt s veľkým písmenom O. Je to kvôli tomu, že keď použijeme metódu toString na objekt, tak nám to vráti spomenutý reťazec, ktorý keď sčítame s prázdnym reťazcom, nič sa nezmení. Teraz nasleduje zaujímavá časť. Prázdny objekt plus prázdne pole. A vidíme, že toto ihrisko nám zväčšilo medzeru medzi tými zátvorkami, či nám zvýraznilo, že sa nejedná o objekt, ale o blok kódu. Takže parser nám vytvorí prázdny blok kódu, alebo číta prázdny blok kódu a potom na ďalšom riadku sa použije unárny operátor plus, ktorý mení reťazec, na ktorý, na prázdny reťazec, na ktorý sa premení to pole, keď ho meníme na primitívnu hodnotu a prázdny reťazec, z prázdneho reťazca nám vznikne číslo 0. Preto dá tento výsledok 0. Keď chceme, aby parser toto bral nie ako blok kódu, ale ako objekt, tak to musíme dostať nejako na druhé miesto. Nesmie to byť úplne na začiatku. No a jednoducho použijeme okrúhlu zátvorku, čím sa nám zmení ten blok kódu na prázdny objekt. A už tu máme teraz chybu. Operátor plus sa nemôže použiť na objekt a pole. A ešte tu máme jeden príklad. Keď sa pokúsime sčítať dva objekty, vidíme opäť túto medzeru, takže parser toto berie ako blok kódu. V JavaScripte to vidíme, že je to opäť na dva riadky, na rozdiel od riadku 3. Takže tento prázdny blok kódu sa ignoruje, nič tam nie je, tak
čo by mal robiť. Potom tu máme ten prázdny objekt, ktorý sa pomocou metódy toString zmení na ten reťazec, rámce zatvorky, objekt, objekt. A keď sa to pokúsime pomocou tohto unárneho operátora plus zmení na číslo, dostaneme not a number. Preto v JavaScripte dostaneme not a number. Keď chceme, aby to bolo naozaj ako ščitovanie dvoch objektov, tak opäť urobíme z toho výraz pomocou dvoch zátvoriek. Čiže si môžeme pozrieť aj ten problém, keď sme od reťazca odčítavali nejaké číslo. A vidíme, že TypeScript nám tu hádže chybu. Ďalší kód, to bol ten kód s automatickým doplňovaním bodkočiarky, si ukážeme vo VS kode, takže definujeme funkciu ščítaj. Budú tam dva číselné parametre N1 N2. No a dáme tam return a až na ďalší riadok dáme N1 plus N2. Vidíme aj na tej farbe, že niečo nie je v poriadku a chyba je naozaj, ako bolo v tom texte na TypeScripte hlboký ponor, že bol odhalený kód, ktorý sa nikdy nevykoná. Keby sme tu dali kliknutie na tú žiarovku, tak by sme mohli ten kód odstrániť, ale my to radšej opravíme tak, že to presunieme sem a už by to malo byť teraz v poriadku. Tá farba sa ani príliš nezmenila, ale nehlási to žiadnu chybu.